chutná. Čo? To je dobré toto. A teraz hodíš papuliáka. Nehodím. Musíme ti pomôcť teraz. Ditka, si pichneš do oka so Nepichnem. sankami, áno. Čo? Pichneš si do oka so sankami a nemáme ani lyžičku. Nejdeme sa tam spustiť, mne už zima. Kde tam? Tam, na to Poďme veľké. domov. Už ideme domov. Ditka, ideme už domov. Kde možno vyjde. A už je veľa hodín, treba sa s babkou rozlúčiť. No a môžeme ísť autom. Ani som ťa nepočul, ani nepočul. Prečo? Ani neodpovedám. Takže nie. Vlakom. Vlakom my máme plán. Super. My máme Dvaja plán. proti jednému dvaja vyhrávajú. Auto by ti aj tak nepomohlo, nikde nezastavuje. A ty nemáš poriadnejšiu vetrovku? Kúkej. Stoj! Kúkej na Zizu. Kto to kedy videl? Držať v rukách sanky. Detka, si ubližíš. Ubližíš si. Ja ti kážem. Bacha, idú ľudia, budú ťa natáčať. Super. Tak Perfektne. sa to robí. No to je pekne blbo. Super, Dida. Prečo? Že máš perfektné nápady. Ten Alex, jak blbec ťa natáča. To dám na YouTube. Viete, ako tlačiť sanky dopredu? Takto. Máme tu asi 4 nápady. Dobrý. Dobrý. No poď už. Nechaj ma. Jasné. Jasné, oni si ťa tiež odfotia. To je na YouTube jak stvorené. Dedo, počkaj. Ja ťa dám na YouTube. Achám. Ty, ja ťa dám na YouTube. No, dávaj. Poď už. Bože, bože. Nechaj ma. Pusti to. Vieš, koľko to budeme zliadnutí na YouTube? 1000. 2000. Že Ditka pracuje. Bože, bože. Počkaj, jak teraz sú tam. Čakajte. Hrubé. To už nezvláda. Nechaj ma. To už nedáš. Dám. Dáš? Hej. Už ti pomôžem teraz. Nepomáhaj mi. Dobre. Dobre, hurá, je hore. Sadaj, ideme. To je malý rozbeh. Nie, Ditka, tak si ubližíš. A nepotratí. Vypadni z trate. Čo ideš po trati? Šusa. Super. Diana. Neblbni. Už len neblbni celkom. Už nenátačaj. Budeme vidieť úraz. Začal fúkať vietor. A kde máme lyžičku? Ditka, ale my sme nezobrali lyžičku. Ujo, poďte ju zachrániť. Páč, ja sa zdrbe. Roztrie kostku. Pomôžem ti? Som to vedel. Som to To hovoril. vidíš, to dáš. To dáš, Ditka, poď. Poď. Výborne. Výborne. Poď. Skýbak. Ditka. Stačí. Keď spadneš, tak ideš s tými sankami dole hlavou. Nie, daj si tie ruky do tej druhej a budeš jak nosiť. A ty budeš pod sankami? Didi, daj si do tej druhej medzery ruky. Dobre to má. Áno, tak to Teraz bude. to má dobre. Tak to bude Lebo dobre. keby išla dolu, tak sa zabrzdí. Áno, rovno. Ty čo, Elko, ty si loser?
Pome, Žilina, pome. Alex, chyť tu ten popruh a ťahajú. Hej, jasné. Lebo spadne a urobí papuliaka. Bye, bye. Tak na 4 pod. Super. Nejde. Do kybla. Čo je? Pomoc. Pomôžte mi. Nenatáčajú. Pomôže jej. Vyvleď si tú ruku, detka. Vyvleď si tú ruku, lebo si ju zlomíš. Daj dole. Vyvleď si, tak. Paráda. To je život. Jak tá. Dávaj, teraz môžeš tlačiť. Dobre, natáčaj, Ditku. Nechaj ma. Jasné, že ťa nechám. To drbne celé. A už sa môžeš aj spustiť. Môžeš spadnúť rovno. Chytro, vyskoč. Vyskoč na to. Vyskoč, Ditka. Vyskoč, ti to ujde. Ujde ti, keď nesadneš rýchlo. Čo? Sadaj rýchlo. Jaj, ušlo to do kybla. Znova, ťahaj. Dávaj. Pane Bože. Daj Bože. Nepočuť ju bude. Hej, bude. Jaj Bože. Aj, Bože. Daj, nech si vyťahnem. Daj mi konec. Daj mi ten konec. Čo je nová metóda? Nechaj. Vidíš, až hore varí. Zdrbe sa. No to som zvedavý. Tu už nemáš ďaleko. A teraz jej to ujde. Nechaj. Pomáham. Nepomáham.